Nikto ma nepripravil na to, koľko hodín denne presedí mamička s bábätkom na rukách a ako je to pre nás nepohodlné. Po pár týždňoch ma začal boleť krk, chrbát aj ramena. A práve preto sa toto kreslo stalo mojím najobľúbenejším miestom doma. Nie je to len tak hociaké kreslo, je to hojdacie kreslo. Takže keď uspávam Eliu, stačí sa jemne hojdať a ukludníme sa obidve. Kreslo sa volá Líza, je od fínskeho výrobcu a predáva ho MSI. Pri kojení si môžem oprieť hlavu, uvoľniť ramená. Pri bábätku človek veľmi rýchlo zistí, aké je to dôležité. No a keď Elia zaspí, tak si môžem nenápadne vyložiť nohy a užiť si pár minút pokoja, pretože toto kreslo sa nielen hojdá, ale aj rozťahuje. A to úplne. Je vyrobené tak, aby vydržalo roky. Na drevenú kostru je dokonca 20-ročná záruka. Ako mame mi vyhovuje aj to, že sa nemusím stresovať s každou škvrnou. Keďže sa pri babätku stávajú nehody, stačí mokrá handrička a hotovo. Páči sa mi aj vyšší set. Z kresla sa vstáva veľmi jednoducho, čo ocení každá mama po pôrode, ale pokojne aj starí rodičia. Čím viac času na ňom trávim, tým viac chápem, prečo si na ňom dali záležať aj pri takých detailoch, ktoré na prvý pohľad nevidno. Pôvodne malo byť moje, potom si doň sadol Patrik a odtedy oň pravidelne bojujeme. Odkedy ho máme, už telku pozerá len z neho a na gauč nám padá prach. A jediná chyba tohto kresla, že sme sa nespoznali skôr a ja som o ňom prvé 3 mesiace nevedela.